Kilometre tam bolo, že 120 na inzeráte. To víš to, keď bola zima, to puklo a to je vymenené. To je z ináčieho auta. To nevadí, to má 120. Čo ten volant? Som myslel, že je nový. Dám si $300. No a tí kilometre je to dosť také vysedené. To je z Nemecka po takém pánkovom, strašne ťažký je. Bolo to niekedy burané? Absolút, to je všetko jak nové, tuto som to trošku oškrol pred chvíľu. Striekali ste nejaké časti auta? Nič, všetko jak nové, toto, všetko jak nové, tuto som to trošku čúkal, trošku. Dám si $200. Rozvody ale ste menili? Minulý týden sú urobené rozvody, brzdy, kúkaj, všetko nové. Parkovali ste to v garáži? To je len v garáži, umývané len ručne. Ja, jak som dobre nakúpil. Vďaka trojročnej záruke na jazdené vozidlá sa vám toto v Summit Motors Bratislava určite nestane. Pozri si ich bohatú ponuku na summitmotorsba.sk alebo sa zastav pozrieť osobne na Tuhovskej 9 v Bratislave. Nikomu to nevadí, keď sami dobre poradí.